Čo, Marek? Neprídeš dneska na kávu? Prídem, po obede. Dobre, môžeš po obede. Aj tak, to ešte napríde tu aj hovorím úplne niečo, aj my tu máme bagel. Tak, necúvaj. Ahoj. Prídeš na kavičku? Áno. Čo tak o 4:30 alebo 4:00. Ja sa vrátim z roboty, to aj vtedy prídeš, dobre? Že už tu ty budeš mať auto. Tak ti nám musíš vysunúť von auto, alebo Marek príde. Dobre. Povedz mu, že si volal aj Baltimu. Volal som aj Baltimu, ale príde tiež na kavičku. Donesieš ho? Áno. Dobre, čau.